hodím si dole backlit a ideme ďalej zdolávať našu prvú dnešnú rybu pri love s PVA sáčkom. Maggie mi tu asistuje a ovoniava koule. Záber bol úplne razantný, nádherná jazda. Tak už len dúfať, že všetko dobre dopadne a nám sa podarí nejakého pekného kapra zdolať, aby ste mohli vidieť. Bolo to na pravý prúd, kde bola nahodená 16 mm beta balánska. No a na sáčku natrepané peletky. Plne ideál, pokiaľ potrebujete ísť na pár hodín k vode, chcete vypnúť, kľudne si tie sáčky môžete narobiť doma do foroty, nahádžete si to do vedierka 10 kusov a tak len pri vode si to previazujete, nahádzujete do tej vody a ste vlastne rýchli, úspešní a spokojní hlavne, pretože keď je ryba v podberáku, vy ste šťastný človek. Pokiaľ sa vám tú rybu nedarí chytať, nie ste šťastný človek. Môžeme si hovoriť, čo chceme, môže každý rozprávať, že rybačka není o rybách. Má to už v názve rybačka, takže rybačka proste je o rybách. Ak nechcete chytať ryby, treba ísť kempovať. Ale rybačka vždy bola a bude o chytaní rýb. Takže aj toto je jeden z krokov, ktorí vám môžu pomôcť byť úspešní, obzvlášť pri týchto rýchlych výpravách, kedy nemáte moc času, sú tie PVA sáčky ideálnou voľbou. Mohli ste to vidieť teraz. Fakt to tam ležalo chvíľočku a kapor už je blízko, už vidím uzlík šokovky, tak sa presuniem trošku doľava. Vezmem si podberák, aby sme mohli ho zaprieť. A je tam, títo krkonožskí sačkári sú extrémne agresívni, hlavne keď ich dáte do podberáku. Je to krásny lisec odhadom tak 8 kg, má pekné vrásky, taký letný štýl nahodil, dobrá forma. Poďme sa na neho pozrieť. Takže budeme dbať na to, aby sa ryba nijak neporanila. Opa, keďže im tu šibe, zložíme si podberák, trošku to zrolujeme, pripravíme si vážiaci sak, ktorý pod tú rybu dáme. A takto aj s podberákom si ju krásne prenesieme do podložky. Nádhera, krásne chytený za spodoček, len tam visel ten háčik. Štvorka muga, zhruba 12 cm náväzec, štvorka muga, 16 balánska beta a to zafungovalo podstatne dosť rýchlo. Tak sa pozrime na ňoho, krásavca. Má takú pidi plutvičku vpredu, zvláštny chvost, je to taký trošku atyp, ale v nedokonalosti je krása, takže svojím spôsobom je to nádherná ryba. Strašne sú neposlušné v týchto horách. Nádhera, čo poviete? Rýchla akcia na PVA sáčok. No ale snad nebol posledný a poďme ďalej. Tak ahoj, zajačik Bunny. A pošli nejakú maternicu miestnu krakonoša. To je krása. Túto pravú udicu hádžem úplne že na presno, preto je dôležité si vymerať vzdialenosť pomocou dištančných tyčí, keďže to hádžem nedaleko kríka a nechcem, aby to skončilo v tom kríku alebo niekde v iných miestach. Snažím sa to hádzať na presno, tak si teraz nameráme vlastne 19 dĺžok medzi sebou. To znamená, keďže tyčky sú vedľa seba 3,9 metra, 19 x 3,9 máte výsledok, koľko nahadzujeme túto pravú udicu. 2, 3, 4, 19. Zaklipujeme si to pekne do klipu. Naspäť navinieme. Starú montáž si nad uzlíkom odstrihneme, necháme ju vyschnúť na slniečku a následne z nej pripravíme
PVA sáčok a tu už mám v zásobe pripravený ďalší PVA sáčok s jemnou olovenkou, ktorý si tam naviažem klasickým kráľovským uzlom. Ja to volám privlačový uzol, nejakých 6-7 otočiek. Dáme to dovnútra, nasliníme. Oskúšame, či sa tam môže niekto aj obesiť. Strihneme si ten prebytočný koniec a takto to môže ísť do vody. Videli ste tú rýchlovku? Není o čom. Tak. A nahodíme si to blízko kríku. Nemusíte sa báť do toho sáčku oprieť. Trošku nám pofukuje vietor, ktorý bude samozrejme brzdiť, ale s dobre naplneným sáčkom a dobrým švihom to dokážete hodiť aj 120 metrov. Teraz to potrebujeme len necelých 80, tak to je úplne na pohodu. Zamierime 3, 2, 1. Ak chcete, môžete ešte vaše lovné miesto okolo PVA sáčka okreniť jednou hrstkou boilies. Predsa, aby tam niečo bolo, aby tie ryby tam cítili tú pachovú stopu, začali sa tam motať a zrazu tam nájdu kopku peletiek, na ktorej bude jedna malá palanska. Rybku sme pustili a pripravíme si podberák a rovno vám predstavím aj nové podberáky Giants Fishing. Jedná sa o podberáky za veľmi dobrú cenu, v veľmi dobrej kvalite. Jedná sa o podberáky Carp Blanding med Gaube. Vyrába sa v dvoch veľkostiach, 42 palcov a jeho menší bracha 32 palcov, takže ak nepotrebujete alebo nie je nutnosť na danú vodu ťahať veľké podberáky, kľudne si môžete zobrať tento menší alebo pri love na feeder, love dravcov. Máme odskúšané, že bez problémov do tohto 32-palcového podberáku vojde aj 23-kilový kapor. Jedná sa o dvojdielny podberák v prípade použitia do člna, keď potrebujete kratšiu rukoveď. V tejto prednej časti sa nachádza magnetický uchop, takže si spodok vašej sieťky pripnete o magnet. Po podobratí kapra sa sieťka uvoľní a kapor v kľude odpočíva vo vašej sieťke. No a tentokrát kríž je vytvorený z extra tvrdých plastov, ešte zosilnený stredovou výstužou, takže sa nemusíte báť, že sa mu niečo stane, že praskne a takto rýchlo si ho zložíte. Máte k tomu aj prepravný obal jednoduchý a môžete ísť k vode. Predtým, ako sa pustíme do prípravy PVA sáčku, vám chcem predstaviť sáčky, ktoré s obľubou používam od firmy Giants Fishing a sú to PVA sáčky s názvom PVA Bags Fast Melt, čo znamená v preklade rýchlo rozpustné sáčky. Jedná sa o sáčky, ktoré môžete používať celoročne, jak v chladnej vode, tak v teplej a dokonale sa rozpúšťajú. Sú vyrobené v Európe a môžete sa na nich plne spoľahnúť. Robia sa v troch rozmeroch: 13x10 cm, 20x7 cm a 10x7 cm a jak v baleniach po 10 kusov alebo v rodinných megapakoch po 25 kusov. Teraz si v krátkosti ukážeme obsah jedného sáčku. Rozbalíme si tento rozmer 13x100 cm. Potom ako si ho otvoríte, je pekne v nepremokľavom sáčku zabalených všetkých 10 PVA sáčkov a máte tu takúto papierovú lopatku, s ktorou si budete krásne naberať už váš stick mix, peletky alebo iné príslušenstvo do PVA sáčkov. Je to fakt skvelá pomôcka, ktorá vám zjednoduší plnenie vašich sáčkov. Ideme si nahodiť ľavý prúd, ten nebudeme klipovať, strelíme ho niekde tak trošku viac na voľnú vodu, bez krmenia, len tak, nech tam leží jedna kopečka a zatúli sa nejaká kapria mamina krkonoska. Predtým, ako sa pustíme do plnenia sáčkov, si rýchlo ukážeme, akú montáž pri love s PVA sáčkami používam. Skladá sa z krátkeho, zhruba 12 cm návesca, ktorý je z 25 librovej jemnej šnúrky, háčik Muga vo veľkosti 4,
Môžete tam používať samozrejme menšie hačíky, ale keďže chytáme na vode, kde je dosť bielej ryby alebo lieňov, tak týmto väčším háčikom trošku zamedzíme tomu, aby brali, predsa chceme chytať veľkých kaprov. Následne sa to skladá z inlineového olova, 70 až 90 gramov je taký ideál. So 70-kou olovom pri dobre naplnenom sáčku nemáte problém hodiť 100 metrov. Vo vnútri je zatiahnutý obratlík s krúžkom a celé to je vlastne naviazané na olovenej šnúrke o nosnosti 65 libier. Dnes to budeme plniť do sáčkov po rozmere 7x10 cm, takže krok 1 je úplne jednoduchý. Do sáčku si naberieme na spodok trošku peletiek, necháme to tam, aby to tam vliezlo. Následne tam vložíme olovko, aby bolo na jednej strane. Snažíme sa to pomedzi peletky natlačiť úplne dole. Keď tam máme to olovko, dohodíme si tam ďalšie peletky, aby sme to olovko v podstate skryli. Takto. A teraz prichádza dosť dôležitý bod a vtlačenie vašej nástrahy dovnútra do sáčka takým štýlom, aby vlastne trčala na vrchu a tento krátky náväzec bol pekne narovnaný. Aby sa nestalo to, že potom ako sa ten PVA sáčok rozpadne, sa vám to nejak pomotá, zaúzli a vy tak budete čakať na váš záber úplne zbytočne. Dosypeme si to peletkami, celé si to z vrchu chytíme a budeme trošku potom búchať, aby sa peletky pekne uložili. Následne prichádza bod zlomu, kedy to je už pekne natlačené a tento vrch si začneme jemne krútiť okolo trubičky, ktorá je na olovku a celé si to nasliníme poriadne a začneme točiť. Môžete použiť PVA šnúrku, PVA nitku, s ktorou si to tu zaistíte, ale ak máte dobré sliny, tak to drží úplne samo a perfektne. V podstate máme celý sáčok hotový, už len treba stiahnuť rohy, ktoré si takisto nasliníme, zalepíme ich tam, tým vyplníme ďalší voľný priestor a ten sáčok je pomaly tvrdý ako kameň. Nasliníme, vyzerá to takto a jediné, čo potrebujeme už urobiť, prepíchať to ihlou. Prepíchate ho ihlou z každej strany, koľko sa len dá, uľahčíte tým rozpad vlastne PVA sáčku a prebytočný vzduch, ktorý sa nachádza dnu, hneď vyjde vonku v podobe bubliniek a tento sáčok si pekne ľahne na dno a začne vykonávať svoju prácu. Takže takto to napicháme a keď si to vezmete, je to v podstate taký method feederový systém. Olovko je na spodnej strane a vaša nástraha na vrchnej. Vždycky to dopadne takto do vody, rozpadne sa to a nad peletkami vám balancuje nástraha. Môžete použiť nejaké boostre, ktoré nerozpúšťajú PVA materiály, napustiť to tam, ale ja zo svojich skúseností viem, že není to až tak úplne potrebné, aby ste boli úspešní. Je to tam. PVAčko, ktoré sme hodili len tak do priestoru. Mi to spálilo prst. Hodili sme to do priestoru len tak nejakých určite 100 metrov a zase 10-15 minút maximálne a ten kapor furt jede. Tento to strašne vyťahol a furt ho neviem pritiahnuť ani centimeter, maximálne ho chvíľu podržím a púšťa sa dozadu. Tak snáď nevôjde do tej zátoky. Podarí sa mi ho otočiť a úspešne zdolať. Začínam mať z toho trošku nervy. Jednak aj zašlo slniečko a je trošku kosa na ten rukáv, ale fakt s ním neviem pohnúť. Nechcem ho rvať, preto je tam krátky ten náväzec. To olovko, čo tam mám, je 90 gramové, takže by to mohlo byť v pohode, takže možno tá zdolávačka bude trošku dlhšie trvať, ale ja verím, že všetko dobre dopadne. Lebo vyzerá to na naozaj slušnú rybu.
Krásne sa mi darí rybu postupne po centimetroch priťahovať. Jirka sa ma pýtal, že či to len zbytočne nedramatizujem, ale fakt to vyzerá na hodne slušnú rybu. Môže to byť nejaká nasraná desiatka, ale z mojich odhadov sa bude jednať o krakonoša. Ale ešte nebudeme predbiehať, ale zatiaľ to vyzerá fakt slušne. Prichádza backlead, ktorý si pomaličky opatrne zhodím dole. Backleadík je dole, dám si ho do vrecka a môžeme v kľude zdolávať. Ryba chodí správa doľava. Nie je to žiadne splašené jazdenie, proste ide jak tank. Som veľmi zvedavý, čo sa nám podarí vyťahnuť. Stále sú to nervy. Pokiaľ nie je zapnutá kamera, tak človek je v pohode, ale teraz v tomto projekte alebo v tejto chvíli chceme tú rybu úspešne zdolať, aby som vám ju mohol ukázať. Aby ste videli, aký ten lov s tými PVA sáčkami je jednoduchý a účinný. Tak držte palce, je to napínavé, ako v akčnom filme. Tak rybu som videl, nie je obrovská, ale je najkrajšia ryba, akú som tento rok videl. Je to 100% riadkač, úplne nádherný, bezchybný, krásny riadok. Veď verím, že ju za chvíľu uvidíte. Ty vole, to je Louis Vuitton pomedzi kaprami. Je tam! Yes! Tak toto, čo som teraz chytil, vôbec nevadí, že nie je najväčší, ale je najkrajší. Poďme si ho ukázať, to je masaker. Tento krasavec mykol hlavou, z huby mu vypadla táto 16-ka. Ako môžete vidieť, krásne je omletá, čiže hneď po dopade do vody pracuje, vypúšťa to, takže napriek tomu, že je to balánska, ktorá vyzerá ako umelá gulička vo vode, pracuje. Takže ak zháňate dobré balánsky, ktoré vám budú chytať krásne ryby, určite siahnite po týchto Carp Inferno balánskach. Môžem vrelo odporučiť. To je divočák. To je divočák. Poď môj, nech sa ti nič nestane, lebo teba poškodiť, to by bol hriech, to by sme museli ísť hneď do kostola sa vyspovedať. A kam ideš? Do kostola? Tak. Krásne chytený v kutíku, vidíte krátky návešček, štýrka muga. To je ončo. Miss Krkonoše 2025. Jedna z najkrajších rýb, aké som v živote chytil. Jedna 16 mm balánska extázy v PVA sáčku naplnenom mikropeletkami. Jedna báseň, úplná nádhera. Vôbec nevadí, že nie je obrovský, je nádherný. Je krásne. Je tam padák, úplne to uvoľnilo, tak skúsime, či to zobral len lienik, alebo tam bude kapor. Okamih pravdy. Niečo tam je, ale neviem, či sa bude jednať o kapra. Myslím si, že budeme mať dočinenia s nejakým pekným lieňom. Krásny lieň, nádherná ryba. Špecifické oči za normálnych okolností, keby to vzal pleskáč, tak by som bol nasraný, ale toto je nádherná ryba. Ahoj. Ďalší padák a vyzerá, že to je zase lieň. Jo, už som ho videl na hladine. Nevadí.
Dáme si na chvíľu pauzu od nahadzovania. Pripravíme sáčok a pošleme to tam. Ďalší lienik. Je to krásna ryba, ale momentálne nechcená. Tak mu darujeme slobodu, aj keď je to celkom dobrá nástraha na sumca. Tak čau kamo a už neotravujte. Tak to bolo akože karma sa tomu hovorí. Po 2 lieňoch som zhodil dole betu a do sáčku som dal 16 mm extázu. Hodil som to opäť na verím Boha niekam a došla po chvíli krásna jazda. Išiel som prehodiť pravý prúd, ktorý som mal v nejakom konári, takže tam ani záber nemohol prísť a jak som išiel prerobiť sáčok, tak sa rozbehla ľava. No a snáď príde ďalší nejaký pekný klenot, skrkonož. Pretože zo začiatku to nebojovalo moc, teraz sa otočil. Vôbec sa nedá odhadovať veľkosť tentokrát. Nice! PVA sáčky, go, go, go! Je to v podstate tretí kapor, ktorého ťaháme. 2 lieni a ja neviem, sú to 2 hodinky lovu. Bomba styka. Ako ste mohli vidieť, je to úplne jednoduché. Vôbec sa toho netreba bať. Určite zo začiatku budete nadávať na to, kým sa naučíte tie sáčky používať, ale potom ako ich zhotovíte niekoľko, 5-10 kusov, už to pôjde samo. Môžete si zaviazať oči a krásne sa vám to bude pripravovať. Už budete vedieť presne čo a jak. A vlastne z toho, jak sa vám to nebude chcieť robiť, vás to nakoniec začne baviť. A hlavne, čo vás bude baviť najviac, tak sú potom tie zdolávačky. Určite, ak ste to niekedy neskúšali, skúste to, je to jednoduché a účinné. Tí, čo nahadzujete a máte často problém, alebo sa bojíte toho, že keď to nahodíte, že sa vám to zamotalo, alebo vyťahnete olovo a tak je na väzec obmotaný okolo vášho krmítka alebo olovka, tuto proste nehrozí. Tuto máte pekne uložené v tom sáčku a tak, ako to dopadne, tak sa to tam roztvorí a na tú rybu čaká. Môžete švíhať, jak chcete, z boku, sprava, doľava, proste keď to dopadne do vody, tak to tam na tú rybu čaká a vy máte obrovskú šancu chytiť rybu už aj za krátku dobu, v podstate na akejkoľvek vode. Funguje to, je to rokmi odskúšané. Jak som spomínal, je to taký tvrdší method feeder, kde používate kaprové pruty a viete tú montáž dostať kľudne aj na 120 metrov, ak ste trošku zručnejší pri nahadzovaní. Lieta to s tým krásne, treba len dobre naplniť ten sáčok, aby bol tvrdý ako kameň a potom je to neskutočná strela. Čo sa týka nástrah, tak my dneska používame Balance Boyless od značky Carbinferno v veľkosti 16 mm. Jedinou takou akoby nevýhodou tých PVA sáčkov je to, že ste limitovaní veľkosťou nástrahy. Čiže ak nám pôjde do toho malá ryba alebo lieň, nemôžeme tam dať 24 guľu, pretože v tom sáčku na to nie je priestor. Môžete to tam napchať, ale už to nebude ono. Preto je lepšie tam používať popky, dumbbellsky a za mňa najideálnejšie sú 16 mm balansky alebo si orežete 20-ky a to je úplne, že ideálne špica, čo môžete používať pri tomto sáčkovom love, ale zase si treba povedať, tu nejde nám o selekciu. Tu ide zachytať si za čo najkratšiu dobu čo najviac rýb a keď sa medzi tým pritrafí nejaká krajšia ryba, tak to je len bonus. Ale ide o to správne využiť ten čas, ktorého máme stále menej a menej. Šupináčik majenko. Po 2 liscoch konečne pekný šupík. Olovko sa nám krásne vysunulo na koniec olovenky.
Počkej, idem po sak. Krásna čistá papuľka. Pozrite, jak bol za krajíček chytený. Nemal šancu sa vypnúť. Pekne tu 16-ku extázu ocucali lieni, ale počkala si tam na kapra. A ten si to zobol. Tak to poďme previazať a nahodiť. A je to tu! 5. záber a 3. kapor. Opäť krásna, bezchybná ryba z tejto nádhernej vody v krásnom prostredí. Bombastika, 16 extáza, balánska. Proste toto je cesta k takýmto krásnym rybám. Nebojte sa určite toho. Je tam ďalšia ryba a opäť kapor. Netrvalo to zase raz dlho a je to opäť podobná veľkosť, takže trošku sa nám rozfúkalo a zrejme dnešný lov s PVA sáčkami po tejto rybe ukončíme. Myslím si, že bolo to krásne, ale potom, až bude ryba v podložke. Tak kolegovia z práce tvrdili, že ja neviem chytať malé ryby, tak týmto krásnym, úplne jemne liznutým kojakom, aj keď oni to nevidia, ja to v ňom vidím, som im dokázal, že dokážem chytiť aj malú rybu. Je to 4. kapor, ktorého som chytil pri natáčaní lovu s PVA sáčkami. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Ak sa vám podarí chytiť nejakého kapra na naše Giant Fishing PVA sáčky, určite nám pošlite fotku do správ. A s týmto krásavcom sa s vami lúčim. Chcem vám zaželať, nech sa vám darí, no a snáď čoskoro pri ďalšom videu. Majte sa krásne, krásny deň a Petrov zdar.